V dnešnom vydaní seriálu o gitarových rytmoch sa pozrieme na gitaristu, ktorý svojou hrou ovplyvnil tisíce a tisíce gitaristov a reč nebude o nikom inom ako o Ericovi Claptonovi. Zaujímavosťou tejto lekcie bude, že som nevybral pesničku, ktorá by pochádzala priamo od Erica Claptona, ale táto skladba pochádza od Boba Marleyho a volá sa I Shot the Sheriff. Bob Marley ju nahral v roku 1973 a o rok neskôr ju Clapton nahral na svoj album 461 Ocean Boulevard. A my sa však nepozrieme na túto albumovú verziu, ale pozrieme sa na jeho verziu z Crossroads festivalu, ktorý on organizuje z roku 2010. Dôvod, prečo som si vybral práve túto verziu, je, lebo túto verziu úplne zbožňujem. A myslím, že Clapton tam hrá extra fantasticky na tomto konkrétnom koncerte. A keďže je to skladba Boba Marleyho, tak všetci by sme povedali, že ide o reggae. Podľa môjho názoru to, čo hrá Clapton, je také pobričtené bluesové reggae. Nie je to úplne to, čo hrajú v origináli Jamajčania, teda Bob Marley and the Wailers. A ja tam počujem veľký rozdiel a ten originál by som teda naozaj nechcel nikoho učiť. Ale táto pobričtená verzia mne je celkom blízka a dokážem pochopiť, čo tam Clapton robí, čo tam tí Jamajčania robia, to naozaj netuším. Ale však popočúvajte a povedzte mi, že či aj vy tam počujete veľký rozdiel medzi tým, ako znie originál a tým, ako to hrá Clapton. Každopádne to teraz nie je dôležité. My budeme hovoriť, že to je reggae a skúsime sa teda naučiť tú verziu, ako to hrá Clapton práve na tomto koncerte Crossroads. Predtým, ako sa do toho pustíme, dajte like tejto lekcii, prihľadte sa na odber a ak to tak cítite, podporte ma na Patreone, aby mohlo vznikať viacej takýchto lekcií. Takže poďme sa na to pozrieť, ako sa hrá toto britské reggae. Keď si pozriete hociakú lekciu na YouTube, čo sa týka reggae, tak zistíte, že reggae je v princípe 16-tinový rytmus, kde na prvej dobe nezahráme z tých 16-tín prvé dve, ale zahráme len 3. štvrtú a na druhej dobe zahráme len 3. Čiže keď máme 16-tiny, budeme hrať na akorde G-moll, ktorý je Clapton používa v skladbe. Čiže prvý akord je G-moll, druhý je C-moll 7. Dobre? Ale zatiaľ iba G-moll kvôli rytmu. Takže budeme hrať 3. štvrtú a 3. Tu máme 16-tiny. A ideme. Tempo 70. Trošku rýchlejšie. Dobre, takže to je prvý krok k tomu, aby sme sa dostali k tej verzii, ktorú hrá Clapton. Druhý krok, ktorý musíme urobiť, že tie 16-tiny sú nezahraté takto rovno, ako som ich ja hral teraz, ale Clapton ich šafluje. Čiže budeme mať šaflované 16-tiny, čo znamená, že vždy tá prvá z tých dvoch 16-tín je dlhšia a tá druhá je skrátená. Tak ako pri šaflovaných osminách máte prvú osminu, ktorá trvá 2/3 doby a druhá, ktorá trvá 1/3 doby. To isté vlastne sú šaflované 16-tiny, akorát sa toho dohrá dvakrát za jednu dobu. Treba počúvať nahrávku hlavne kvôli správnemu prevedeniu tohto rytmu. Dobre, čiže máme rovno, keby som to hral, tak mám. A shuffle. Takže počujete, že musíte dostať tento typ rytmu. A ďalší krok k tomu, aby sme sa dostali bližšie ku Claptonovi, je, že musíme použiť basový tón hneď na prvej 16-tine toho rytmického vzoru. Hej. Čiže hneď na začiatku budeme mať. A
ten basový tón môžeme nechať znieť, ako som ja nechal teraz, ale môžeme ho aj zastaviť. Jedno, ako to urobíte, či ho necháte znieť, alebo nenecháte znieť. Dôležité je, že tam je. Hej? Čiže keby sme prechádzali na ten akord C7, ktorý je druhý akord v poradí, tak sa musíte trafiť niekde sem do tej basovej struny. Takže skúsime. 3, 4. Samozrejme, hneď prvý som netrafil, ale nevadí. Čiže potom to už bolo dobre. Takže basový tón na začiatku toho rytmu musíme zahrať. Ďalším krokom je, že pridáme nejaké zatlmené údery. Čiže z toho zase, ako nám ruka kmita, tak niektoré údery tam necháme prejsť do tých zatlmených strún. Alebo keď držíme akord, tak sa samozrejme bude ozývať ten akord. Čiže znie to môže... Čiže ak ste počuli, tak toto sa už veľmi podobá tomu, čo hrá Clapton, aspoň dúfam. A vlastne výsledný efekt, aby sme hrali rovnako ako Clapton, je ten, že vlastne budeme si to rôzne variovať, čo sa týka pridávania tých zatlmených tónov, zatlmených úderov, alebo budeme nechávať preznievať ten akord, čiže niekto znieje, pridávanie basových tónov a jednoducho hrať sa s tým rytmom. Tak vyskúšajme. Raz, dva, tri... 4. A tak ďalej. Takže toľko k reggae rytmu a k tomu reggae, ako ho hrá Clapton. Opäť dúfam, že lekcia bola prínosná a že vás rytmicky posunie ďalej a že ste sa niečo nové naučili. A ak sa moje lekcia páčia, tak ma podporte na Patreone a vidíme sa čoskoro pri ďalšej lekcii. Majte sa pekne. Čaute.